Rok sa točí dokola, vždy nový deň privolá. Minie leto, zima, mráz a ďalší rok máme zas. RTVS uvádza český animovaný seriál Chalúbka na vršku. Ako to bývalo na Troch kráľov? Január roztočil koleso nového roka a všade vládne zima. V tejto chalúbke žije rezbár Tomša so svojimi deťmi, Aničkou, Jankom a Marienkou. Jeho žena Maruška zomrela a tak to nemá jednoduché. O deti sa musí starať sám. Ešte, že mu pomáha jeho najstaršia dcéra Marienka. Tá musí Aničke a Jankovi nahradiť mamičku. Priniesla som posvetenú kriedu pre Troch kráľov, aby sa zajtra mohli podpísať na naše dvere. Tá je zo školy, nie je posvetená. Isté, že je zo školy. Dal mi ju Jozef a ja som ju v kostole nechala posvetiť. Hovorí sa pán učiteľ Jozef. Marienka ho volá Jozef a keď ho zbadá, celá sa červená. Počkaj, až ťa chytím. Ocko, a kto to boli tí traja králi? No preca Gašpar, Melichar a Baltazár. Boli to vlastne traja mudrci z východu. Z hviezd vyčítali, že sa v Betleheme narodil Ježiško, Boží syn. Tak sa za ním vybrali aj s darmi, aby sa mu poklonili. Ale museli ísť tajne, aby sa kráľ Herodes nedozvedel, v ktorých jasličkách je malý Ježiško. Vedeli, že kráľ chce nechať Ježiška zabiť. A prečo? Nuž, bál sa, že ho Ježiško pripraví o jeho korunu a stane sa kráľom. Ježiška ale zachránil anjel. Varoval Jozefa, ten posadil Máriu aj s malým Ježiškom na oslíka a tak pred zlými vojakmi utiekli. Mám za Aničkou hrať. Pozri sa, trojkráľová krieda. Janko, vyskúšajme ju. Tu máš. Počkaj. Hlúposti. Poďme tadiaľ, dobre? Nie. Tadiaľ. To teda nie. Ale áno, tadiaľ. Pusti ma. Nechaj ma. Počuješ? Nechaj. Ideme tadiaľ. Počkaj. Janko s Martinkom si vzali krietu. Čo ak ju celú vypíšu? Veď je trojkráľová. Bežali do lesa. Pomoc! Jej, veď to je čertica od kudličkovcov a ja som sa bála. Čertica! Čertica! Tak tu si ty, tuláčka. Každú chvíľu niekam utečieš. A čo robíš v lese ty, Anička? Náš Janko s Martinkom ukradli kriedu. Ale nevral. Radšej sa vráť domov. Už sa začína stmievať. Ty čertica jedna! Jau! Psst! A máme po Troch kráľoch. Nemáme kriedu a navyše si stratil čiapku. Ale Anička to tak nenechá. Rozbehla sa do kostola. Traja králi musia byť. Pán učiteľ Jozef sa prekvapene pozerá. Koho to vidí? To je predsa Tomšovie Anička. Prosím ťa, Ježiško, viem, že darčeky si už nadelil, ale nenadelil by si nám ešte jednu posvetenú kriedu. Ale rýchlo, potrebujeme ju už ráno. Prosím ťa, nadeli ju Tomšovcom do tej modrej myštičky. Veľmi, veľmi pekne ti ďakujem. Jej, Ježiško nezabudol. Traja králi, ideme k vám. Šťastia, zdravia, prajeme vám. A
tak traja králi prišli s koledou k Hrnčiarovi, k Vojtovcom, k Obuvníkovi a nakoniec sa vybrali ku Kudličkovcom. Šťastie, zdravie na dlhý čas, zďaleka prišli sme medzi vás. Ďaleká je cesta vaša, do Betlehema myseľ naša. A čo ty tam, čierny vzadu, vystrkuješ na nás bradu? Nie, ja nie som čierny, od slnka som len opálený. Nám hviezda dáva znamenia, a to od Kristovho narodenia. Ty dračica jedna, i hneď sa vráť. Čo teraz? Rýchlo za ňou, poďme rýchlo. Počkaj. Musíme za ňou rýchlo. Čertica. Počkaj. Stoj. Za ňou. No tak. Mám ju. Ja. Račulka, vráť mi tú korunu. Veď sme kamaráti. A tak kamarátka Straka znova korunovala kráľa Gašpara. Včera v noci niekto klopal na okno, Marienka. To bol Ježiško, ocko. Priniesol chlapcom kriedu. Že by tu Ježiško stratil učiteľský zápisník. Traja králi odložili svoje koruny a list v kalendári sa pomaly preklápal na 7. január. Na slovenskom znení spolupracovali Marek Suchytra, Miroslava Drínová, Dušan Sabo, Henrieta Jančišinová, Viktor Vrbiar, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Miroslava Brezovská, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2015.